Na prípravu Milka torty budeme potrebovať na korpus hrnček polohrubej múky, hrnček kryštálového cukru, hrnček gránka, hrnček oleja, 5 kusov vajec a 1 prášok do pečiva. Na polevu budeme potrebovať 120 ml šľahačky, 250 g Milka čokolády, instantnú kávu a džem. Miešame múku s kypriacim práškom. Ďalej pridáme hrnček cukru, hrnček gránka. Všetko spolu premiešame. Pridáme 5 vajec. Premiešame. A nakoniec pridáme hrnček oleja. Cesto pridáme do formy. Forma má priemer asi 22 cm. Cesto dáme piecť na 180 stupňov približne 45 minút. Kým sa pečie koláč, pripravíme si polevu zo šľahačky a čokolády. Do šľahačky pridáme čokoládu a varíme, až kým sa čokoláda neroztopí. Ak je čokoláda príliš hustá, môžete priliať ešte kúsok smotany. Po upečení rozdelíme koláč na dve časti. Spodný diel vrátime naspäť do formy a polejeme ho kávou. Kávu sme si pripravili z 3 lyžíc a zaliali približne do tretiny hrnčeka. Polovicu kávy vylejeme na spodný korpus. Utrieme lekvár. Na tretí lekvárom priložíme druhú časť korpusu. Postup opakujeme. Použijeme kávu. Pridáme lekvár. Na záver polejeme polevou z čokolády. Tortu necháme stuhnúť v chladničke.